pekný deň s mojimi morčiatkami. Máme 4,5 dňa. Pekne papajú všetko, čo aj mamička. A toto morčiatko, čo teraz si ťaha senko, bude na predaj. Je to samička. Srst pekná, jak veverička. Čiže dnes majú 4,5 dňa. A Jožka, tohto tu, čo má senko na tvári, jeho si nechávam na krytie. Niečo je. Vaniločka, pekne nám priberajú. Jožko si ostane, maličký Jozef. Hej, hej. Si zlatý. Jožko už je aj pritulený na ruky. Vanilka ešte je trochu plachá. Ako Vanilka má zatiaľ len dočasné meno, čiže ako keď si nájde nových majiteľov, no tak bude už, aké vy si dáte meno, to bude vaša vec. Je zlatá pritulená. Hej, Vaniločka. Nie zlatúčka. Čisto veveričkovský typ. Čiže ako, už sú zlaté. Veľmi rýchlo rastú. Pekne si krohkajú. Mamička ich ešte kojí. Manelka dačo našla, dačo papa. No čo je, huncuti mali. A ešte pozrieme sa na našu strapuľku. Nervóznu, lebo cíti morské prasiatka. No čo, strapulienka? Auuuj. Teta. No čo je? Ty si naša huncucká morčinka. Áno. A s lentilkou sa neznašajú, čiže skúsil som to poslednýkrát a bola dosť veľká bitka. Tak hneď išli od seba. Strapka ju nemá rada. Aj strapulka. No ukáž, čo mačík. No ja, hej. Strapka bude mať v marci rok. Aspoň čo ju máme. Mohla mať tak možno 3-4 týždne, jak som ju kúpil. Čiže bude už ročné morčatko, samička. Hej, strapulika, ty pozeraš, čo to tu mám? Áno, ty tak. Si zvedáva, čo? A už jej strapke ani nevadí, keď malé morčinky pokrochkávajú, lebo zo začiatku to bolo ťažké pre ňu si zvyknúť, ak počula druhé morčatá. Začala im sa ozývať. No a tak asi nejak. Čiže to je asi všetko z dnešného malého vlogu. Tak peknú nedeľu prajem. Keby niekto mal záujem o veveričiatkovskú samičku, tak nech píše do komentu alebo na Facebook. Čiže zatiaľ sa majte. Pekný deň.